Medzinárodný rezidenčný program na Islande organizuje SEAM už od roku 2002. Jeho cieľom je tvorivá participácia a spoznávanie sa medzi miestnymi umelcami a umelcami z celého sveta. Prihláška musí obsahovať jednak predstavenie projektu, ktorému sa umelec chystá na Islande venovať, a taktiež príklady z jeho tvorby. Od umelcov sa vyžaduje minimálne bakalársky stupeň vzdelania vo výtvarnom umení alebo podobnej umeleckej disciplíne. Rezidencia je tak otvorená aj pre architektov, hudobníkov, spisovateľov alebo umenovedcov. Táto rezidencia v Reykjavíku trvá od 1 až po 3 mesiace. Výzva na podávanie žiadostí sa otvára vždy v januári a v júli. Pobyt sa začína spravidla druhým dňom prvého mesiaca a končí posledným dňom záverečného mesiaca rezidencie. Vybraní účastníci si hradia sumu za ubytovanie v príjemnom prostredí v Reykjavíku. Ubytovanie sa nachádza v budovách patriacich Islandskej výtvarnej únii. V nich sú zároveň situované aj štúdia viacerých členov tejto organizácie, takže zahraniční umelci majú počas svojho pobytu možnosť stretávať sa aj s miestnymi tvorcami. Vďaka grantovému projektu sa mohli výmenného pobytu zúčastniť 3 umelci zo Slovenska.